Na lemura sa vraj najviac podobá 47 miliónov rokov stará kostra, ktorú objavili vedci v Nemecku. Ide o unikátny objav najstaršieho spoločného predka všetkých primátov. Kostru ani nie rok starej samičky vedci domácky pomenovali Ida. Takmer kompletná kostra, ktorú pôvodne objavil amatérsky zberateľ, sa neskôr dostala do rúk vedcov a tí značením zistili, že ide o unikát. Sa dá jednoznačne identifikovať ako najstarší dosiaľ známy predok v rámci tej vývojovej línie, ktorá viedla k dnešným opicám a ľudovopom. Zistili to podľa tvaru kosti, lebky, čelustí a prstov. Je tam typický palec, ktorý je v opozícii voči ostatným prstom. Mladú niekoľkomesačnú samičku, ktorá sa pôvodne živila semenami rastlín a listami, vedci nazvali Ida. Časť vedcov je presvedčená, že ide o najskoršieho predchodcu človeka, druhí s tým nesúhlasia. Podľa iných vedcov zase stál na rozhraní, kedy sa vlastne tie primáty rozdelili na polopice a opice. Zvieratko, ktorého kostru objavili v Nemecku, sa najviac podobá lemurovi, čiže tejto malej opičke. Že by ona mala byť našim prapredkom, sa málo komu pozdáva. Nie. Že čiže asi nie. Nie, neprípada mi to normálne. Nesúhlasia s tým ani naši odborníci. Lemúry tvoria predsa inú časť vývojovú vetvu primátov. Ako sami vidíte, táto sympatická opička sa viac podobá na mačku než na človeka, no našli by sa iné opice, ktoré človeka pripomínajú oveľa viac. Bavené, alebo ešte tie srandovné pánkové opice. Šimpanz, alebo také dačo. Alebo najbližším príbuzným človeka sú práve tie šimpanzi. Čo však neznamená, že šimpanz je našim predkom, je len našim príbuzným, rovnako ako sa nazdáva aj časť vedcov o novo objavenom zvieratku. Anton Aramčík, televízia Joj.